A toto sa dá takto nahadzovať. Ale to budeme robiť, neviem či... No. Netreba to trošku niečím poprašiť ten podklad? Pozvlhčiť, netreba. Pri hline netreba. Skutočne človek viac času trávi behaním hore dole s fúrikom a chystaním ako capaním na stenu. Už potom inak je to pri fajnovej. Tu si človek zarobí a po dňa si môže pekne robiť. Vedro je fuč. To znamená, to jeden keď hádže, tak potrebuje ďalších 4, čo ho obskakujú. Matroš, ideme. A aká je výhoda vlastne tejto hliny, Tomáš? Výhoda v akom zmysle? Jedna vec je zadarmo. Takže svojpomocne, keď človek má zdravé ruky ani lenivú myseľ, tak si urobí. Druhá vec, prírodný materiál. A tretia vec, keď to máš na bývanie, tak nemáš problémy s vlhkosťou, neplesnejú ti steny a udržujú príjemnú klímu vnútri. A ako dlho vám trvalo robiť ten dom? Domček? 2,5 roka. Počkaj, rok a pol, čo sme sa sťahovali. A vlastne ešte stále sú nejaké dorábky a to ešte bude pekných pár ročkov. Ale vlastne obytné to bolo, dajme tomu po roku a pol. Tak. Také víkendovky robíme preto, tu na Nasikieri alebo vôbec v Zajužovej, aby sme návštevníkom alebo ľuďom, ktorí majú záujem o remeslá, predali tie svoje zručnosti, ktoré sme sa tu trošku naučili za tých pár rokov života a popri tom zároveň samozrejme ukázať aj ten spôsob života, alebo si môžu vlastne tým pár dní s nami požijú. Si to sami na vlastnej koži najlepšie vyskúšať. Toto bude taká zeleninová zmes, naša obľúbená. Veľa červenej repy, mrkva, zemiaky a k tomu bude uvarená pohanka. A jedálny listok sa snažíte nejako sezónne prispôsobovať? No jasné, hej. Je to dosť veľký rozdiel, že vlastne v lete jeme veľa surového, no a potom samozrejme na zimu veľa strukovín, veľa takého hutného. Veľa nakličujeme, ale to skôr tak z jary a z jary aj veľa kvasíme. Robíte si aj nejaké zásoby? Robíme, hej. Tak veľa zavaraného. Veľa vlastne slivkové lekváre to veľa robíme, jablkové výživy, hruškové výživy, sušené ovocie. A z akého dôvodu ste vegetariáni? Minule sme to tak rozoberali a zistili sme, že je tam viac dôvodov, ktoré sa tak navzájom prelínajú. Pre mňa taký základný je duchovný. A nie je to ani tak o mese ako takom, ale o tom brať niekomu život, zabíjať. A keď sa snažím nerobiť to komárom, tak prečo by som to mal robiť ovciam a hovädziemu? To je jeden dôvod. Druhý je taký, že vlastne v súčasných podmienkach, ako sa chovajú zvery, tak
No to sú veľmi stresové podmienky a potom na kvalite toho mesa sa to samozrejme prejaví. Takže meso je nadopované chemikáliami a kadečím možným, tak to by som veľmi nerad prijímal do svojho tela. A tretí dôvod je čisto praktický. Jednoducho žijeme tu a nemáme ako sa vlastne dostať k mesu. Jedine, že by sme išli do mesta si ho kúpiť. Alebo lukašík, no. Bude len zelenina. Naozaj nemáme potrebu možno aj mesiac alebo dva ísť do Zvolena alebo do mesta, pretože spoločensky sme vyžití tu v rámci Záježovej. Ale treba ho trošku rozdrobiť. Tak to bude poctivá várka toto. Či tam zamiešaš. Zamiešam. Robíme aj priamo liečivé zmesy a robíme aj také povedal by som, že upokojujúce alebo pohodu prinášajúce. Tieto vrecuška predávame po 45 korún papierové, len vlastne bylinky. A už vyšívané tie sú dohromady aj s bylinkami po 125. Darčekové balenie. Je o to záujem, že nestíhame pokryť. A nedivím sa, pretože naozaj nie z tých byliniek cítiť, že sú zberané a spracované s láskou.